Božího požehnania. Dobré ránko, priateľa, zdraví nás Milanský Norbert a Lonická Trubej. Robím tento live, lebo som trošičku taký sklamaný. Poprosím, aby ste zdieľali. Krásne ráno všetkým. Savore Romenge, Baxa Stipen. Poprosím o zdieľanie. Buďte tak dobrí, zdieľajte to. Začnem, dám trošku tišie rádio. Priatelia moji, hlavne z Českej republiky, tento live venujem pre vás, hej. Do Českej republiky venujem tento live. A som veľmi sklamaný z jednej veci. Viete dobre, že sme tu mali sčítanie ľudu. Bolo tu sčítanie ľudu Českej republiky. A výsledky ma šokovali. Prosím vás, vy ste si pozreli, koľko ľudí v Českej republiky sa priznalo svojej národnosti, že sú Romovia? Viete tie výsledky? No ja vám poviem, koľko Romovia z Českej republiky sa priznali, že sú Romovia. Keď niekto vie, aké sú výsledky, tak mi to napíšte. Lebo aj na Slovensku, ale ešte na Slovensku nemáme tie výsledky, v Čechách už sú. Ale chcem vedieť od vás, že koľko to je, koľko ľudia sa priznali k tomu, že sú Romovia. Zdravím, krásny deň vám prajem. Nikto nevie. Je tu niekto z Českej republiky? Môžete mi napísať výsledky, sčítanie ľudu, že koľko Romovia sa prihlásili k svojej národnosti. Že sú Romovia. Nie, vy ste každý jeden, či aj tu v Anglicku je, aj na Slovensku sme mali tú možnosť, aj tu v Anglicku, aj v Čechách sme mali tú možnosť sa prihlásiť, že sme ako štátni občania Slovenskej republiky, ale národnosť máme rómsku, hej? To teraz bolo pri sčítaní, hej?
Ale koľky z Českej republiky sa priznali k tomu, že sú Romovia? Zaujímajú ma tie výsledky, či o tom viete. Nikto nevie. Nikoho to nezaujíma, jaký bol dopad, jaké boli výsledky. Nikoho, absolútne. Nikto nevie výsledky. No idte sa pozrieť na Google, idte si to pozrieť. Idte na Google a si to pozrite. Tvoja hlava, že mne sme Romovia. Nemáme štát, my sme mali štát, zobrali nám. My sme mali, aj zem sme mali. Arabské krajiny nám ju zobrali. Počas vojny sme prišli o to. Takže nikto nevie, hej. Ani nikto, nikoho to ani nezaujíma, vidím. Absolutne nikto to nerieši, nikoho to nezaujíma. No ja vám poviem tie výsledky, hej. Pred 10 rokmi, 10 rokov dozadu, Českej republiky, ktorí sa priznali Romovia, svojej národnosti, že sú Romovia, bolo to 11 000. A 10 rokov teraz, hej, 2021, sa prihlásilo 13 000, len 13 000 Romov. Takže veľká bomba. Takže naši Romovia už nie sú Romovia, ale už sú Češi. Takže všetci Romovia, čo ste, už nie ste Romovia, vy ste Česi všetci. Hambite sa nahlas povedať a vykričať do sveta, že ste Romovia. Sa hambite, alebo máte strach, alebo neviem, čo sa bojíte. Boli časy a bola doba, hej, počas vojny, hej, keď naši Romovia sa báli povedať, že sú Romovia, hej, lebo vieme, že Hitler bol všadze. Ale boli aj takí Romovia, ktorí mali odvahu a sa priznali k tomu, aj počas vojny. A nehábili za to, že sú Romovia. Ale vy už nie ste Romovia, vy už ste všetci Česi. Takže o jaké jednotie spájanie Romov, kedy sa Romovia prebudia, kedy Romovia budú hrdí a povedia nahlas, áno, som Rom, kedy to bude? Ahoj, zdravím ťa. Neviem ešte výsledky na Slovensku, aké budú na Slovensku, ale každý rozpráva, spojte sa, zjednoťte sa, pracujte spolu. Ja sa pýtam, s kým? S kým máme robiť, pracovať, zjednotiť sa, keď vy sa hanbite priznať, že ste Romovia. Priznať si, že si Rom. Čo je na tom také ťažké? Hanbiť sa za to, že si Rom? Hanbite sa za to. Ja neviem, ale kedy Romovia otvoria oči a budú hrdo stať s romskou vlajkou a bojovať, to je a ešte asi na ďalších 1000 rokov. Preto ľudia z majority si robia s nami, čo chcú. Preto majú takú moc nad nami, a nám nadávajú, jak im príde, do parazitov, do asociálov, do negramotných, neprispôsobilých, lebo my robíme tú chybu. My robíme tú chybu, že sa nepriznáme. Nemáme tú odvahu a povedať nahlas do sveta, že sme Romovia, sme hrdí Romovia. Nemáme. Nie je tá odvaha od vás, od Romov. Ja, čo si myslím, Romovia v Českej republike je viac ako 500 000. Viac ako 500 000.
No ale naši Romovia sa hanbia povedať nahlas, že sú Romovia, hanbia sa za to. Čo je veľmi zlé a veľmi smutné. Takže 13 tisíc Romov sa priznalo k svojej národnosti, že sú Romovia a hrdí Romovia. Zbytok všetko sa dalo k Českej republike. Že sú Češi. Oni nie sú Romovia, oni sú Češi. A potom mi vysvetlite vy ľudia, priatelia, kedy sa my zjednotíme. Jedenáctého končí statistika. A uvidíme. A bude tam o 10 viacej. O 10 viacej tam bude. No ja som zvedavý, no koľko bude. Je to hlúposť. Ty si furt národnosť rómska, furt si Róm, lebo máš materinský jazyk, ktorý nám zanechali naši predkovia. Aj krv máš rómsku, nezabudni nikdy na to. Aj pleť máš rómsku. Nás nie si bielý, ani blondiak nie si. Si Róm. A je len to hlúposť a veľká hlúposť, že Rómovia sa hlásia, že sú Češi. Štátne občanstvo, áno, české, ale národnosť rómska. Je to také smutné a zbabele. Nikto vám nedrží zbraň pri hlave, jak počas prvej, druhej svetovej vojny. Nikto. Tu je demokracia, každý jeden sa mohol k tomu priznať. Lebo žijeme v demokratickom štáte. Či to je Anglicko, či to je Česko, či to je Slovensko. Potom o jakej jednote vy chcete spájať ľudí? No, by pracuj s tým toto, zjednoť ľudí, správ toto. S kým? Ja sa vás pýtam, s kým mám pracovať? S kým sa mám ja spojiť? Keď väčšina Rómov je z Babelcov. Z Babelcov, z Babelci. Viete, čo to je z Babelec? Z Babelec. Dávame my im signály, vysielame do sveta. Vysielame signál do sveta, že nikdy sa nezjednotíme. Nikdy, nikdy. To je taký veľký signál pre ľudí z majority, že to si neviete ani predstaviť. Jaký je to veľký signál pre ľudí z majority. A jak oni sa na tom tešia a bavia. Že Rómovia sa nevedia priznať k tomu, že sú Rómovia. To všetko hraje ľuďom z majority, gádžom všetko hraje do kariet. A preto gádžovia s nami robia, čo chcú. Môžu nás urážať, ponižovať, proste všetko si môžu dovoliť ľudia z majority. Lebo my im dávame tú silu a moc. Tým, že sa nehlasíme za to, že sme Rómovia. Ja osobne a moja rodina, moje deti a moja žena sme sa prihlasili, že sme Rómovia. Hrdí Rómovia. Ja sa nemám za čo hanbiť. Ja som hrdý na svojich predkov, na svoju prababičku, na mojho prapradedka, na to, že som Košičan, že naša história je veľká. Aj prapradkovia naši, ktorí sú. Som hrdý na to, lebo v mojom tele mi koluje ich krv. Ja som Róm a nikdy ma nezmení nikto, lebo mám ich pokožku rómsku, mám Róm, som Róm. DNA. Ale časom na to prídete a budete zase lutovať, zase budete plakať. Že gádžovia, rasisti a fašisti budú hajlovať, budú nás uražať. Ale vy im dávate tú moc. Lebo tú moc máte vy v rukách a ste mohli spraviť veľkú zmenu. Ale ste nespravili. Nespravili ste. Vy sa hanbíte nahlas povedať, že ste Róm. V demokratickom štáte. Či to je na Slovensku, či to je v Európe, či to je v Anglicku. Každý jeden národnosť, každá jedna národnosť sa hrdo hlási. A nehambí sa za to, čo je. Či je Afrikan, či je Černok, či je Muslim, či je Korenčan, či je Žid.
každý sa hlási za svoju národnosť a bíja, dokonca aj vojny sú vo svete kvôli tomu. Ale my Romovia sa hanbíme nahlas povedať, že sme Romovia. Dať svoj názor. A toto všetko hraje gadžom do karet. Všetko gadžom hraje do karet. Aj prezident Zeman, aký Romovia, aká národnosť. Oni nám hovoria, že my nie sme národ. Pozrite si štatistiky, aké sú čísla vonku. Koľko Romovia sa hlasia za to, že sú Romovia. Je to, viete, aká hanba. To si aj neviete predstaviť, aká je to hanba pre nás, pre všetkých Romov. Že sme takí leniví a ľahostajní. Strašná veľká lenivosť a ľahostajnosť. My Romovia. Strašná veľká ľahostajnosť. A nezodpovednosť. Pre naše generácie, pre naše deti. Sme nespravili zas nič. Nič. Absolútne. Sme neotvorili bránu dopredu im. Sme nezrobili krok dopredu. Nič. Zas sme na jednom mieste posratom 1000 roky. Zas nás budú 1000 roky uražať, ponižovať a strieľať jak zajace. Lebo aj v demokratickej republiky sme mali šancu teraz ukázať silu a jednotu a sme neukázali zas nič. Sme ukázali, že sme sprostý a blbý národ. Že si nestojíme. A že sa hanbíme povedať nahlas svetu, že sme Romovia, hrdí Romovia. Je to také jednoduché. Bolo to na online, každý si to mohol vypísať. 20 minút bolo to spravené. Je to veľmi smutné a veľmi smutné. Čakám na výsledky ešte na Slovensku, že jak dopadnú výsledky na Slovensku. A už teraz viem, že to je katastrofa. Pre nás, pre Romov. My Romovia si kopeme vlastný hrob. My Romovia, nie sú to rasisti, paťani, gáčovia. My Romovia, vlastný hrob si kopeme. My. Lebo už koľko rokov tu žijeme v Európe a sme nespravili krok vpred. Není vodca, nemá nás to viesť. Ja môžem robiť lajfy, môžem rozprávať, môžem ukazovať. Keď vy sami o to nestojíte a nemáte záujem. Absolútne nemáte o to záujem. Nemáte záujem. Vy máte, viete čo radí? Hádky, pletky, kokáha súťa, kokáha dživel, kofetinel, kokáha vridiliňaja. Vy toto máte radí. Tu ste 10 ľudí na mojom life. Viete čo je 10 ľudí? To je 10 ľudí. To je toľko. 10 ľudí. Ale keby som tu nahrešil a nadával, tak tu mám 2000 ľudí. Na toto ste hrešiť, nadávať teko škerl a dá sa mu Roma. Toto je naše, to máme v krvi. Ale robiť niečo a hrdo sa postaviť a pracovať. Není s kým. Není s kým pracovať. O jakej jednote furt snívame? My môžeme len snívať. A snívať, a snívať, a snívať. Ja môžem 6 roky vysielať a húčať do hlavy. Ale vy to, čo ja rozprávam, určití ľudia sledujú. Určití ľudia, áno, máš pravdu. Ale vy máte rádi naozaj hádky tu na. A ja som furt hovoril, že ja sa všetkých hádkoch dištancujem. Už 3 roky to rozprávam. Ja nie som tu na hádky, ani na pletky, ani ma nikto nezaujíma. To, s kým žije, koľko deti z ním má, či robí toto, či je po ní, nezaujíma. Ja som tu na to, aby som pomáhal a chcel som zjednotiť Romov, aby ste sa zjednotili. Ale vy ste ukázali tú ľahostajnosť. Zas ste ukázali, že vám na tom nezáleží. To niektorí ani neviete, o čo sa jedná. Rom sa kedy dostane, my môžeme ruky dostať, dvihnúť do neba. Rivky dvihnúť do neba na Slovensku. Že sme dokázali niečo nemožné. Že máme tam našich Romov v politike. Ďaká mne. Lebo naši Romovia z východu, proste Slovensku sme dokázali. My aspoň niečo sme dokázali. Máme tam našich Romov v politike. My slovenskí Romovia.
ďaká mne, ja som chodil, pomáhal som, robil som, pracoval 6 roky. Aspoň to, že som dokázal. Aspoň to, že som dokázal. Či Polak je taký, viete, ja do duše človeku nevidím. Ja neviem, čo má v duši, čo má na jazyku, čo má v srdci. Ani nemá na čele napísané. Ja som taký a taký. Všetci sme sa sklamali z Polaka. Ale buďme radi, že tam je Róm. A vďaka mne. Veľa ľudí hovoríte, Norby, podporoval si Petra Poláka. A koho som mal podporiť? Keď som Róm, koho som mal podporiť podľa vás? Keď nie Róma. Koho? Povedzte mi vy, koho som mal podporiť. A to, že čo on sa ako chová, či robí, či pracuje, to už je na ňom. To už ľudia niekde jeho hrešia preklinajú, nie mňa. Ja ako aktivista som spravil to, čo som mohol. Lebo keby som nebol ja, Milanský Norbert, nikdy naši Romovia sa do politiky nedostanú. To je skrze mojich liveách, ktoré 6 roky vysielam. A som tvrdo bojoval a stal, že by naši tam boli. Každý mi hovoril, Norby, nedokážeš to. Nedá sa to, nikdy sa tam naši Romovia nedostanú. Ale dostali sa. Na Slovensku naši Romovia sú v politike. A je dokonca europoslanec. Ale ja už za to nemôžem, aký sú. Čo robia, jak robia. To už ja za to nesom zodpovedný. Oni sú za to zodpovední. Ale dúfajme, že bude dobre. Dúfajme. Viete, každý mi hovorí, Norby, máš tú silu, máš tú moc, si riaditeľ, môžeš robiť. Ale s kým? Ukážte mi 5 ľudí. Ja nechcem 1000 ľudí, len 5 ľudí mi ukážte, s kým ja mám pracovať. A ja budem počúvať vás teraz. Vy ste počúvali 6 roky mňa a ja budem teraz počúvať vás. S kým ja mám pracovať? Aspoň 5 ľudí mi dajte. Nenájdete ani 5 ľudí, lebo není s kým pracovať. Není s kým pracovať. Každý ťaha inde. Každý chce byť, každý chce viesť tú loď, každý chce byť kapitán. Nedá sa. Ja nemôžem niekomu dať moju dôveru, ktorú ja robím 6 roky, a dať niekomu, že ho poznám 3 mesiace, a dať mu prvú, alebo zaručiť sa za ňo, alebo pracovať s ním. Nedá sa pracovať s takým človekom, ktorého poznám na Facebooku. Nedá sa. Ja keď chcem s niekým pracovať, musím ho osobne poznať a mať v ňom 100% dôveru. Veľmi som sklamaný, veľmi som sklamaný. Koľko ja sa hádam s gádžami, s rasistami, s fašistami, koľko ja lajvky som spravil na nich. Aj tak sa na vás, Romovoje, nič nelepí. Vy máte rady len hádky a pletky. Keby som kričal, hrešil, nadával sprostia a vulgárne, 2-3 tisíc ľudí to mám. Ale vidíte, rozprávam kľudne, teraz som stal nedávno a som odnesol deti do školy, akurát som v servise. A hovorím, spravím taký krátky live pre vás. Ale kde to speje, kde to speje? Kde spejú naši Romovia? Jak sa zjednotiť? Každý si robí svoje, každý si hraje, každý si varí svoju polievku. A preto aj ja, čo som pomáhal, čím viacej energie, čím viacej pomoci, nakoniec ste ma ponižili, nakoniec boli hejteri, lebo hejteri tu budú furt. Bez hejterov sa nedá. Hejteri tu budú stále, proste hejteri budú ponižovať, budú urážať, budú ťa proste nadávať. Proste tí hejteri si zrobia, zablokuješ ho, spraviť si nový Facebook, proste ten fake si spraví. Oni majú čas na to a zrobia si aj 30 fejky. A ja budú vás urážať a ponižovať. Hej. Preto ja som tu na Anglicku a budem pracovať na tej komunite, ktorú mám. Viete, že tu je COVID, rok a pol a budem pracovať s mojimi ľuďmi, hlavne s ľuďmi, ktorí žijú v Londýne. A budem tu na, žijem tu na dlhé roky a budem sa venovať tomu. Ja som veľmi chcel, že by... Lebo vieme, že v Anglicku nie je taký, nie je tu taký rasizmus a fašizmus v Anglicku, jak v Čechách, na Slovensku, v Maďarsku, v Polsku, hej, v Európe. Preto som chcel, že by sa Romovia prebrali, že by sa hrdo hlasili. Ale vidím, že to na nikoho sa nelepilo. Na nikoho.
Určití ľudia. Ale slovenskí Romovia, môžem povedať, že my sme spravili veľký, veľký krok vpred tým, že máme tam našich romských poslancov, že sú tam, že sme dokázali niečo. Ale v Českej republiky to nevidím. Vôbec. Že by tam bola nejaká romská politická strana, ktorú by Romovia nejak potlačili alebo pracovali, dajme tomu 10 alebo 20 rokov na tom. Lebo nie je to na rok, na 2, na 5, na 10, hej. To je na 20, na 30 rokov. Ale jednoduché, čo bolo sa priznať k tomu, čo bolo strašne jednoduché sa priznať k tomu, že ste Romovia. A ja som dúfal, že to číslo bude väčšie. Mal som také na srdiečku tušenie, hovorím, Romovia sa prebrali. Hovorím, dúfam, že sa prihlásia k tomu. Ale som veľmi sklamaný. Viem, že to číslo je 13, možno, že je ešte, neviem, možno, že to ščítanie bude končiť, neviem kedy, ale možno, že o 10, o 20, alebo o 100 ľudí tam bude viacej. Ale veľké sklamanie, veľké, veľké sklamanie. Ale je to vaše rozhodnutie. Vy ste sa tak rozhodli. Všetko, každý jeden Róm má osud Rómov v rukách. Každý jeden Róm. A vy ste sa tak rozhodli. Potom sa nečudujte, že ľudia z majority alebo títo rasisti budú útočiť, budú nadávať, budú nám nazývať asociáli, parazity, hej? A potom budete mi volať, Norby, rob dačo, life, alebo toto, alebo ej, rob štrajk. S kým? S kým mám robiť štrajk? S kým? S akými Rómami? Čo sa hambia povedať, že sú Rómovia? S akými? Však ste sa prihlásili všetci českej národnosti. S kým? Vy nie ste Rómovi, všetci Česi. Vy sa hambite za svoju krv, za svoju národnosť, za to, čo ste, jak vás Boh stvoril. Za toto sa hambite a nahlas povedať do sveta, áno, som Róm. A tak stačilo to dať len na papier, napísať. Za to sa hambite. A týmto dávate len silu týmto rasistom a fašistom. Tí, ktorí ma chápu, tak ma chápu. Tí, ktorí ne, tá ne. Mňa nepochopíte potom. Som veľmi smutný zo všetkého. Sklamaný som, strašne som sklamaný, strašne. V dneskajšej dobe, 2001. storočie, 21. storočie, žijeme v technike, mobilné telefóny, internety, proste ten kontakt tam je. Je ten kontakt, ten internet treba využiť na dobré veci. Na dobré veci. Ja som robil lajky kvôli vám. Ukazoval som chudobu, som vám otváral oči, som vám ukázal tie osady, jak žijú naši Romovia, v akých podmienkach. A som dúfal tomu, že sa naši Romovia preberú a že sa budú hlásiť za to, že sú Romovia. Že niečo s tým spravíme. Lebo túto chudobu vám neukázal nikto, len ja. Ja som chodil do osad, ja som natáčal, ja som bral ľudí do liveách. Vy ste boli v šoku z toho všetci. Lebo to som ukázal pravdu. Pravdu som vám ukázal, jak žijú naši Romovia. Lebo tá pravda je zakrytá. Média vám to neukážu. Spravia tam 2-minútové videjko, trošku vám tam ukážu ten špinu a bordel. Hej. Média vedia, Markíza, Jojka, ostatné média, hej. Len ukázať to najhoršie. Ale viacej o tom, jak žijú Romové, jak sa má, v jakých podmienkách, jaká je tá chudoba, hej. Toto vám média nikdy neukážu. A jak sme pomáhali. Jak sme sa snažili pomáhať a robiť preto, pre tú chudobu, že by sa mali trošku lepšie, aspoň tým jedlom. Ďaká vám, takisto vďaka všetkým ľuďom, ktorí sa pripájali, každý, kto prispel len korunou, alebo eurom, alebo 2 eurami. Tak ďaká vám sa to ukázalo a vďaka vám som dúfal, že sa to spojí, lebo sa to zdieľalo, malo to strašne veľké zdieľanie, viditeľnosť veľká tam bola, hej. Moje videá boli strašne veľké, hej. 800 tisícové, až 4,5 miliónové videnie to bolo, 7,5 tisíc dielaní, hej. Lajky okolo 40 tisíc lajkov som tam mal.
Proste strašne veľa to išlo a ja som tým videami chcel otvoriť vám oči, Rómom, aby ste videli. Lebo my keď sa nepostavíme týmto rasistom, fašistom, prakticky gáčom, tak oni s nami budú furt robiť, čo chcú. Furt. My Rómovia musíme ísť dopredu. A ja som dúfal a veril tomu, že otvorím týmito videami, že vám otvorím oči, aká je realita. Ale vidím, všetci ste zaslepení. A dosť veľa ľudí vás to nezaujíma. Proste žijete svoj život a vás nezaujíma. A nechcete to ani riešiť. Potom ja sa vás pýtam, akí ste hrdí Rómovia. O akých Rómov? Keď my sa nevieme, že dnes zjednotiť, ale prihlásiť sa a verejne povedať v demokratickom štáte, že sme Rómovia. Nikto vám nedrží zbraň pri hlave, jak počas vojny. Je? Lebo keď počas vojny, keď si povedal, že si Róm, tak si bol zavraždený. Ale v demokratickom štáte, jak je Európa, jak je Anglicko, som čakal, že to číslo bude väčšie. A je len 13 tisíc Rómov z Českej republiky, ktorí sa priznalo, že sú Rómovia. Nevybavíte projekty, nevybavíte nič, žiadne peniaze, nič, na Rómov, nič. Všetky tieto eurofondy, ktoré budú z Európskej únie, všetky projekty budú gádžom do ruky. Všetko pôjde cez gádžov. Rómovia zas dostanú len omrvinky, zas dostanete len zbytok. Gádžovia sa zas nabalia, budú ťažiť, budú robiť projekty, budú robiť všetko preto. Budú využívať túto Európsku úniu čo najviac. Na projektoch, na gádžovské projekty a na romské projekty. Každý hovorí, Norby, nemáme romské médiá, nemáme romskú televíziu. A jak chcete mať romskú televíziu? Hej? Roma TV, alebo nejak taký názov. Keď vy sa neviete hlásiť, keby ste sa viacerí hlásili a si priznali, že ste Rómovia, tak by sa viacej peňazí z Európskej únie dostalo na Rómov a tak by sa robili legálne projekty. A mohli ste mať tú televíziu, či na Slovensku, alebo v Čechách. Mohla vysielať o Rómov 24 hodín. Mohli tam ísť naši ľudia, speváci, herci, doktori, primátori, poslanci, starostovia rómsky, kandidáti, ktorí idú kandidovať, či do volieb, či do komunálnych, či do parlamentných volby. Proste televízia by išla 24 hodín v kuse. By sa vysielal len o Rómov, o Rómov, o Rómov, o Rómov. Ale jak? Zas budete odkazaní na gádžov, gádžovia budú brať miliardy a vy dostanete zas omrvinky. A z tých omrviniek nespravíte nič. Nič. Tisíc roky sme utlačaní a budeme ďalší tisíc roky utlačaní v Európe. Pokiaľ sa nenájde takto, kto sa nás nezastane. Ale zatiaľ ešte som nevidel človeka, ktorý by sa nás Rómov verejne zastavil. Zastavil a spravil niečo dobre pre nás. Sú veľmi smutní a sklamaní. Dobre, Róm, ale to bol môj názor. Nechcem nikoho uraziť, nikoho. Nie, týmto cieľom toto video, tento live nie je na to, ale je na to, že proste niečo o sebe. A tento live je taký, že som veľmi sklamaný z Rómov. Z našich. Veľmi, veľmi. A s kým pracovať? Na NKHT pracujem. Nemám s kým pracovať. Neni. My sme odkázaní naozaj na gádžoch. Ďalšie tisíc roky. Budeme odkázaní na gádžoch. Ďalšie tisíc roky. Zas bude gádžo hore a Róm bude zas dole. Zas sme im dali tú moc a silu. Nie sme v jednej vlaďke. Zas cigán je dole a gádžo je hore. Čo gádžo bude robiť, pracovať, a my cigáni budeme len kývať. A budeme radiť, že nám dá dačo. Ďalšie tisíc roky môžeme trpieť. Aj na Slovensku, aj v Čechách. Ďalšie. Kvôli vašej levinivosti, kvôli vašej
ignorácii, lebo to ignorujete. A vám je to jedno. A pracovať? Není s kým pracovať. Na nekáho. Není s kým pracovať. Preto ja som sám a budem sám a budem pracovať len tu nás s mojimi ľuďmi. S mojou londýnskou truvej a budem sa starať o moju komunitu, o mojich ľudí. Tí, ktorí budú žiť tu na Londýne, tak budú so mnou. A vy, Romovia, ste si vykopali svoj vlastný hrob. Vlastný hrob. Za ktorý ti budú trpieť naše generácie. Z mojej stránky všetko. Milánsky Norbert sa lúči s vami. Bach sa s tebe. A zdieľajte tento live. Čaute.